Čus bus, dneska si zahráme hru Hand Killer Cash. V tejto hre ide o to, zoberiete si rolu zlodeja a máte kradnúť peniaze. Kradnete v 7 bankách, tak je to akože po leveloch. Túto hru budem hrať pre dvoch, lebo som tu aj s bratom Jakubom. Ahoj! Môžeme začať. Ja som tu na ľavej strane, môj brat je na pravej. Zabijú ma hneď na začiatku. Kreditku som zobral. Poďme prišľapnú, aby sa mi nestalo. Vyhral som! Nevadí, teraz vyhrajem ja. A čo sa stavíš? Tak si musím dať. Ešte musím. To si taký slabý. Ty na to vyhrať? Tak asi nie. Kreditku! Jeee! Dostal som kreditku. Odkiaľ som túto hru vám dal aj do popisku videa. Ja to dám. Vyhral som. Zahrať. Konec, vyhral som. 2-0. Tu to máš, dobre? Trochu mi to laguje, lebo nahrávam. Rovno. Uj, musíme. Počkaj, ty máš vás, ne? Áno. A teraz to vyhráš ty? Je to dobrá hra, podľa mňa. Aj podľa mňa. Počkaj, mňa to zobrali peniaze. To čo? Ak chcete, aby sa hrala viacej s bratom, píšte do komentárov. Do komentárov píšte, a čo by ste chceli, aby som nahrával. To video nebude až také dlhšie. To bude na okolo 2 minút, alebo 6, 5. Podľa toho, koľko stihneme. Nie som registrovaný používateľ, preto tak málo. Ešte, že som neumrel. Mám bankovku, jeee. Dám to neskaj. Skús to zahrať, hovorím. Čo? Aj tak. Ja to zase vyhral. 3-1. Ešte sa hovorí, když sa sme napostavili, to sa sme nenaučili. To sa dokáže. Dobrý som. Ale počkať, samozrejme smrť. Či? Ty smrtíš. Aj tak lebo 20 vyhrám to. Hej! Nejde! Ja aj kamište. Nevadí. Tak si vyhral, ty si vyhrával furt. No to asi ja. Nejde! Hovno. Ja som preč. Ešte nám ho hovno stavil na tú ruku. Brat. To sa smie.
Lampa Zuzka. Nevadí. Vyhral som. Toto je z tohto videa asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like a odber. Ak sa nepáčilo, prosím nedávajte dislajky, ale radšej napíšte do komentárov, čo sa vám na tomto nepáčilo, v čom by som sa mal zlepšiť a čo by ste chceli, aby som nahrával. Aj zase. Tak, aj s mojím bratom. Tak, ja sa mi učím. A ja. Ahoj. Čaute.